Prievidza z neba je súčasťou edície Slovensko z neba. Je asi 30. publikáciou, ktorú vydavateľstvo vydalo. Keďže sme začali najskôr krajmi, tak nasledovali mesta, takže naozaj, prečo nie aj Prievidza? Aj keď nie je až taká malá, ako by sa zdalo. Kniha Prievidza z neba, rovnako ako aj Prievidza a Bojnice z neba, ponúkajú pohľady na okresné mesto a jeho okolie z vtáčej perspektívy. Zachytávajú obrazy mesta a krajiny, ktoré bežne nevidieť. Prináša to naozaj veľmi zaujímavé obrázky, vzhľady, o ktorých ani nevieme, ako sú usporiadané sídliska, ako vyznievajú tie naše dominanty práve z toho pohľadu z výšky. A ono, ako sa aj hovorí, že na svet sa dobre pozerá z výšky, tak je to taký pekný pohľad. A verím, že aj Prievidžanov poteší a budú hľadať v tých obrázkoch a fotografiách to svoje miesto alebo tie miesta, ktoré poznajú a práve a objavia určite aj nové veci, ktoré možno práve inokedy z iného pohľadu nevnímali. Jedinečné letecké zábery na metropolu Hornej Nitry autor fotil počas leta i jesene. Aby to bolo také pestré, pestrofarebné a takisto aj tá jeseň. Aby to bolo také kontrastné, aby tie fotky neboli len také jednotvárne, aby to bolo také zaujímavé. Takže snažili sme sa to vyberať. A ešte by sa mi tam možno hodilo také zimné fotky, ale to možno niekedy na budúce, takže stále je čo fotiť. Pohľady na Prievidzu z výšky nezostanú len súčasťou publikácií. Radnica chce niektoré zábery využiť aj pri tvorbe budúcoročného nástenného kalendára.